Jedny svoje výzvy. Nemáš našu kondičku? Nemám kondičku. Prosím ťa, povedz, akú mám kondičku, povedz im. Už zdolali. Medaila za prvé miesto. Takýchto medailí by som kúpil na Bošáku plnú igelitku. No iných. Stávka je stávka. Ešte len čakajú. Moja Agneška má problémy s trávením. Oteckovia v pondelok o 17.55 na Markíze.